Krajinu, ale aj pre mňa.
Vianoce boli vtedy veľmi ťažké. A v roku 1990 u nás v Prešove na ulici vypadla do očí kniha Fatima. Mária hovorí svetu. A tam presvätá bohorodička ma vyzvala. Zoberi ruženec a začni sa ho modliť. Ja vám poviem úprimne. Vtedy som do cerkvy, do chrámu Božieho chodila, len tak, lebo bola nedeľa. Ale cez túto krehko reťazku dnes môžem povedať, že to bolo pre mňa znovu zrodenie. Moja dcera, žiadna osobitná škola, žiadny invalidný vozík. Veľmi sa teším, pretože zajtra príde porovnú domov. A viem, že to bola práve mámka Božia, ktorú sme dostali pod krížom za našu spoločnú mámu. A ja som si uvedomila, že kríž to nie je len choroba, možno strata blízkeho človeka, ale kríž je bláznostvo, pod ktorým sa skrýva neskutočná radosť. V našej východnej cirkvi je pomenovaný kríž, že je to životodárne drevo. A ja z tohto miesta môžem povedať, že ja som sa narodila do nového života práve skrze kríž. A presvätá Bohorodička, tá ma začala sprevádzať. Dennodenná modlitba pri postielke mojich detí. A ja som si zrazu uvedomila, že do cerkvi, do chrámu Božieho, v nedeľu nechodím len tak, že každý chodí aj to také ako potrebné, ale že ja tam túžim ísť. A tak som začala túžiť, stretávať živého Pána každý deň. A tak ti, Nebeský Otecko, ďakujem za tú nesmiernu veľkú mámu, že ty tu prežívaš a prebývaš a čakáš na každého jedného z nás. Práve skrze to nekonečno nepochopiteľnú lásku nášho drahého Spasiteľa. A tak dovolte, aby som tento koncert začala piesňou o Fatime. Pretože Fatimská Panna Mária, to je jedno, či je Litmanovská, Fatimská, Levoňská, je to naša Mamka Božia. Ale tam, vo Fatime, môžem povedať, skrze ňu sa začína môj nový život a výzva. Zober túto prekoretiasku a začnú sa ju modlívať. Vítaj, vítaj, Mamka Božia.
Na horu sa